Lucia Kurilovská, vy ste rektorkou Akadémie policajného zboru. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Teraz sa veľmi veľa hovorí v súvislosti s rôznymi prípadmi aj o práci polície a o tom, ako to funguje. A ako je to u vás na škole? Veľmi široké spektrum rôznych predmetov. Vyučujeme v podstate úplne všetko, čo si viete predstaviť v rámci policajnej praxe. Máme strelecký poligón, máme poligón miesto činu, máme nasimulované jednotlivé koje, v rámci ktorých je napríklad obývačka, administratívna miestnosť, obchod napríklad. Študenti sa učia odoberať otlačky prstov, odoberať všetky vzorky z toho miesta činu. A aké stopy hľadajú? Otlačky prstov, to je takéto najtypickejšie, ale samozrejme potom rôzne stopy DNA. Môžu sa tam na mieste činu vyskytnúť rôzne vlasy, rôzne biologické stopy. Takisto trasológia, samozrejme veľmi dôležité sú otlačky nôh a topánok, ktoré sa môžu na mieste činu vyskytnúť. Takisto mechanoskopia, akým spôsobom a či bol poškodený zámok pri vstupe napríklad do konkrétnej miestnosti. Ja si spomínam, že keď sme riešili jeden prípad a tam sa nahliadla do spisu, bolo to konkrétne vražda, veľmi brutálna vražda jedného mladého dievčaťa. Ja som komunikovala aj s tým páchateľom, ktorý je samozrejme už pravoplatne odsúdený, čiže cez nejaké listy sme mu chceli dať priestor na vyjadrenie, keďže sme o tom točili. A on mi stále teda tvrdil, že to neurobil. A potom, keď som si pozerala aj ten spis a sme to riešili, tak tam sa to tak vyskladávalo a presne napríklad, že na mieste činu sme našli otlačky jeho tenisky. A teraz tam bola zaistená stopa, bolo to tam vyslovene nafotené, že tuto sme našli, že bola taká a taká topánka, je to noha, dajme tomu 43, presne tam bolo popísané a nafotené, že aký má povrch, že išlo o športovú obuv. A potom, keď som si čítala originál výsluchy, tak sa ho vyšetrovateľ pýtal, mali ste také a také tenisky, takého typu? Nie, nemal. A na tejto fotografii, ktorú som našiel, ale tie tenisky toho typu máte. Je to pomenované ako úkon, ktorý je neodkladný, ktorý nie je možné musí sa hneď urobiť. Nemali by sa robiť žiadne chyby. Napríklad to sa tak hovorí, že nesmie policajt fajčiť na mieste činu, lebo keď ten ohorok tam niekde odhodí, teraz nevieme, či aký je to ohorok. Napríklad boli veľmi dôležité kamerové záznamy. Tie kamerové záznamy boli zaistené naozaj ako z rôznych budov, ktoré išli a tam bolo presne vidieť pohyb toho páchateľa, že prešli ste okolo tejto budovy, kde všade sú verejné kamery, potom vás zachytila kamera, ktorá bola v MHD, tu ste vystúpili, takisto tam boli zaistené, dajme tomu alkohol, boli tam zaistené fľaše, boli tam zaistené ohorky z cigariét, samozrejme, že DNA. A viem, že pri tom výsluchu sa ho myslím pýtali, že aj aký prací prášok používate. Vtedy som vlastne pochopila, že áno, on ju mal zavraždiť, potom mal zobrať tie veci, potom ich mal oprať, štandardne perie, dajme tomu vždycky piatok, prečo teraz spral v noci, kde je to oblečenie, kam to dal. Samozrejme sa odoberajú a dajú sa ešte získať stopy aj napríklad z tých vypratých vecí. Je možné potom identifikovať viaceré stopy krvi. To je aj niečo také napríklad, že vy keď odoberete tie otlačky, tak potom je nejaká policajná databáza? Databáza je vtedy, keď sa naozaj tie otlačky prstov odoberajú v zmysle určitého možného trestného konania podozrivých alebo obvinených osôb. Čiže nie, ale takisto môžu potom tie otlačky prstov, ktoré samozrejme nenachádzajú sa v žiadnej databáze, ale postupne, keď určité kroky vedú k osobe, že áno, táto osoba tam častokrát chodievala, mohlo dôjsť k určitej roztržke, hádke a tak ďalej, tá osoba je potom vypočúvaná v rámci trestného konania a už vtedy sa odoberajú otlačky prstov a vtedy sa môžu spárovať. Tak ako áno, mám urobenú tú obliadku, samozrejme urobí sa to, že začínam nejaké trestné stíhanie, ale teraz ja mám napríklad tú obeť, ktorá bola buď napadnutá alebo zbytá. Táto obeť napríklad, keď bola zbytá, nafotiť hneď. Aj veľa sa diskutovalo samozrejme o prípade z Miloslavova a logicky, čo by sa malo urobiť. Samozrejme príde sanitka, tá sanitka ju prevezie do nemocnice, ale teraz jedna vec, že by sme mali nafotiť to miesto činu, všetko zadokumentovať, všetko zaistiť, je to veľmi, veľmi dôležité, ale potom mala by sa asi nafotiť aj tá obeť. Či ako je to tam? No,
keď sa skutok stalo, že príde výjazdová skupina tak, že obeť je ešte na mieste činu, mali by ju nafotiť, alebo veľmi aj dôležité vychádzať potom z tých lekárskych správ, čiže hneď ako bola do nemocnice prijatá, ako postupovali lekári, aká je lekárska správa, ako lekári identifikovali rôzne zranenia. To znamená, že mala by byť nafotená, dajme tomu, aby sa vedelo na mieste činu alebo v nemocnici. Ano. Ak je obeť priamo na mieste činu, tak by sa mala nafotiť aj na mieste činu a potom samozrejme v nemocnici postupovať v súlade s tým, aké správy podávajú lekári. Čiže keď príde do nemocnice, takže aj tam by mali byť nejaké snímky, také tie prvotné, hej? Áno. A pokiaľ teda sa budeme baviť už o obeti, ktorá už ide teda o vraždu, tak tam potom zase sa nafotí priamo na mieste, tam je asi tiež veľmi dôležité. Áno, veľmi dôležité je nafotiť aj polohu tej obete, kde sa nachádza v rámci toho samotného miesta činu, celé to obkreslenie, tie obrysy tej obete. No a potom samozrejme sa vychádza zo samotnej pitvy. Keď sa budeme baviť ešte k tomu prípadu, čo som vlastne hovorila, kde bola tá vražda toho mladého dievčaťa, mladej predavačky, ktorý som riešila, tak tam som si tiež veľmi v tých spisoch všimala, že vyšetrovatelia tam dávali veľký dôraz na to, presne, že kde bola obeť, kde sa stal útok, prvý útok, kde sa stal druhý útok, tam už mala byť teda kopaná bita, kde prišlo k znásilneniu, kde teda ostala sama a presne tam bolo zakreslené, že a túto 15 metrov sa odplazila ďalej a potom presne tam bolo dané, že áno a túto vidíme a bolo tam, že 24 hodín po útoku zomrela. Bol to veľmi smutný príbeh, ale možno aj vďaka takým týmto detailom, ktoré tam boli zachytené, bol tento prípad vyriešený a tento páchateľ je v podstate dodnes v base. Bolo možné jednak zistiť toho páchateľa na základe týchto naozaj tej mravenčej práce zisťovania na mieste činu a potom samozrejme aj prokurátor si to na základe toho všetkého mohol obhájiť pred súdom, ktorý už rozhodoval o vine a treste. Ona v podstate ešte sa snažila ujsť a zachrániť si život. Tak toto tiež bolo veľmi dôležité zistiť na mieste činu, pretože aj na základe napríklad čiastočiek prachu, ktoré sú na podlahe, sa dá zistiť, ako tá obeť sa v podstate snažila posunúť, snažila sa ujsť. Čo si tam treba všímať? Keď ich tak učíte tých policajtov, že a teraz si všimni, že či ju neotiahol tam, neurobil toto, čo si treba? Povedz nám také zákulisie. Všetky možné stopy, napríklad aj tie prachové stopy, posunutie určitých vecí, posunutie nejakého nábytku, ktorý sa tam nachádza. Ja si spomínam, keď som sa bavila so súdnym lekárom, ktorý mi vysvetloval úplne také detaily a mi hovoril, že Kikuš, najdôležitejšie je zistiť, kedy prišlo k úmrtiu. Že vedieť presný ten čas a mi hovorilo, že v dnešnej dobe je veľkou výhodou práve aj pre nich, že máme mobilné telefóny, kde máme absolútne všetko. Že napríklad pozerajú bločky, ktoré nájdu, hej, že kde bol nakupovať, čo bol nakupovať, alebo kedy pípla nejaká správa, alebo sú tam tie krokomery nastavené. Potom si všímajú, že ako sa správa to telo, keď je 2 hodiny po smrti, teda ako vyzerá inak, ako keď je týždeň, keď je 2, potom v akých je rôznych podmienkach, že... Vlastne som išla povedať, v akých podmienkach sa to telo nachádza a to, od toho sa odvíja aj presne zisťovanie toho času úmrtia, pretože ináč sa telo správa, keď je vo vykúrenej miestnosti v interiéri a úplne ináč sa telo správa, keď je niekde v lese, aj napríklad keď sa opriedne samotné telo, môže sa zistiť, že ten skutok sa vôbec nestal tam, kde bolo telo nájdené. A podľa čoho sa to zistí, že toto nie je miesto činu, že sem bolo to telo iba donesené? To sa práve môže zistiť aj na základe pitvy. Práve, že ten súdny lekár vie veľa vecí posúdiť z hľadiska tých zranení, ale aj z hľadiska toho, čo všetko na tom tele je.
Je to neuveriteľná veda. A potom už keď sú teda, keď pôjdeme ďalej, tak máme všetky zadokumentované tieto dôkazy, vyšetrovateľ, takú hlavu musí mať, aby všetko dal dokopy. Samozrejme tam funguje vyšetrovateľ, ktorý to vedie, ale potom je tam tá operatíva a to sú tí ľudia, ktorí sú v teréne, ktorí komunikujú, ktorí vyzvedajú, ktorí zabezpečujú, dajme tomu tie kamerové záznamy, ktorí sa rozprávajú s ľuďmi, či niečo nevideli, snažia sa zo svojich zdrojov, dajme tomu aj vyzistiť a hľadajú tie zdroje. Samozrejme komunikujú s vyšetrovateľom. A potom začína taká zaujímavá ďalšia vec, ktorá je ale samozrejme veľmi zdlhavá, a to je množstvo výsluchov, kedy začínajú nevypočúvať všetkých tých ľudí. Áno, to už je to samotné trestné konanie, tak ako ho vedie vyšetrovateľ, vyšetrovateľ policajt ako orgán činný v trestnom konaní. A ten uskutočňuje výsluchy a na základe aj tých výsluchov toho, čo jednotliví svedkovia vypovedajú, tak si dotvára ďalej ten obraz, ako sa pravdepodobne skutok stal, a aj v zmysle toho, kto môže byť tým obvineným. Chodím na veľmi veľa výsluchov, keďže ako svedok, teda kvôli tým mojim reportážam. A presne viem, vyšetrovateľ, presne viem, že niekto mi dá tri otázky a nerieši. A presne viem, že toto je nejaký rafinovaný, že pýta sa takým zvláštnym štýlom, ale odpoveď asi čaká hen takú a tam takú, že chodí všeliako. Takisto asi aj tí vyšetrovatelia musia byť cvičení na to, alebo musia vedieť, ako sa pýtať. Ja napríklad robím takú fintu, ako v reportážach, že častokrát sa spýtam 3 alebo 4 krát to isté a dajme tomu, že s nejakým odstupom. To môj kameraman sa veľakrát chytí za hlavu, že ježiš, zase Kika sa to pýtaš. A potom som mu vysvetlovala, že vieš, ale ja keď sa napríklad toho dieťaťa opýtam, že a Zlatík, kto tam bol včera? Bola tam táto, tá Simia, Karla? Príklad. A potom sa to opýtam za pol hodinu, kedy sa bavíme o niečom inom. A tá Simia Karla tam bola, čo si hovoril. A keď viem, že napríklad to dieťa alebo ten človek mi s odstupom času, a keď úplne odbočím, odpovie to isté, tak vtedy je to pre mňa aj takým znakom, že neklame. Čiže aj vy tých vyšetrovateľov asi musíte u vás na akadémii učiť, ako klas otázky, a musí mu tá hlavička fungovať, nie? Určite vyšetrovateľ musí byť pripravený na ten výsluch, musí už vedieť, aké otázky má položiť, ako najskôr, samozrejme, musia byť dodržané všetky postupy v súlade s trestným poriadkom. Najskôr osoba má byť vypočutá tým spôsobom, že sama má rozprávať o veci. Čiže napríklad, keď používa vulgárne slova, tak tie vulgárne slova by tam zachytené mali byť. Čiže ono to nie je tak jednoduché, takto klásť otázky v reportáži je iná vec ako to, čo hovorí a kladie otázky vyšetrovateľ, pretože vyšetrovateľ si musí dávať pozor na všetky pravidlá vedenia výsluchu v súlade s trestným poriadkom a nemôže klásť tzv. Kapciózne a sugestívne otázky. Nemá dávať otázky také, ktoré už ako keby obsahovali tú odpoveď v podstate. Nemá dávať otázky takého charakteru, že si niečo vymyslí. Že si povie, že no tak ale veď Fero nám všetko povedal, všetko to na teba povedal, že ty si tam bol. Keď sa vrátim teraz prípad z Miloslavova, tak všetci to teraz aktuálne riešia, ale keď tam napríklad je na výsluchu dieťa, tak to znamená, že tam musí byť zákonný zástupca automaticky, že teda by tam mal byť aj psychológ. Aj máme vypracované celé metódy toho, akým spôsobom sa má vypočúvať dieťa v závislosti aj od toho, koľko má to dieťa rokov. Dobre, čiže ako sa vypočúva dieťa, ktoré má 5 rokov? Na Akadémii policajného zboru máme aj tzv. Špeciálnu výsluchovú miestnosť, kde práve sú vypočúvané deti. A tá miestnosť je ako táto, je to taká obývačka. Je to celé také veľmi príjemné, farebné, sú tam obrázky, sú tam hračky dokonca, sú tam rôzne omalovánky, pastelky. A v tej miestnosti má byť iba osoba, ktorá vedie ten výsluch a má sa tak príjemne, milo rozprávať s tým dieťaťom. Máme aj tzv. Bábky, tie sú vyvinuté priamo detskými psychológmi a tie bábky jednotlivé predstavujú celú rodinu
a využívajú sa práve pri sexuálnych trestných činoch. Len toto je zase, keď si dovolím tvrdiť, možno, že taký sen, ako by to malo fungovať, lebo sami vieme, že to tak nefunguje a že nemáme takéto miestnosti a nie je to takto. Budujú sa lebo aj, áno, aj tento prípad, vieme, ako sú tie deti vypočúvané a ako to funguje. Z praxe ja si dovolím tvrdiť, že veľakrát sa stalo, že boli dokonca opakované výsluchy, že to bolo na kameru, že tie deti boli zavolané, joj, zmazal sa nám záznam, nestihli sme to napísať, alebo vieš čo, nahrali sme to, ale nemáme tam zvuk, tak musíme ešte raz, čo bolo veľmi ťažké napríklad pre 11-ročné dievča, ktoré bolo zneužívané sexuálne od 9 rokov. Bolo šialené, keď mi rodičia opisovali, ako boli zavretí proste niekde dole, v nejakej dolnej kopke, kde bola vyšetrovateľka, na ktorý teda nie veľmi súcitne sa s nimi rozprávali, opakovali tie výsluchy, kedy to dieťa bolo atakované a nevymýšľaj si, nezveličuj a podobné veci. Čiže to, ako by to malo vyzerať, to, čo vy hovoríte, je jedna vec. Druhá vec je to, ako to funguje častokrát v praxi. Ale tiež by som chcela povedať, že naozaj v rámci aj zákona o obetiach sme zaviedli práve to, že takéto výsluchy nemajú byť opakované. A keď sa deje, že sú? Keď povedia, že není ten záznam? Keď mne tí rodičia povedia, že my sme už išli dať kikuš to trestné, ale bože, tie výsluchy a tie veci, čo sa deje. Keď mi povedia, že jedna trauma je to, že sa to stalo môjmu dieťaťu a potom hovoria, že druhá trauma je vlastne to, že toto musíme všetko riešiť a že sa to ako keby že opakuje. A keď ten proces alebo toto vyšetrovanie trvá pol roka, rok, niekedy aj 2 roky a majú ísť trikrát na výsluch, majú ísť na výsluch predtým, majú ísť potom, keď je začaté trestné, potom keď je obvinenie, potom ešte keď príde súd a oni si niekedy vydýchnú alebo povedia, že ja už viem, čo bolo pred 5 rokmi. Vieme, že sa hovorilo, že dievčatko z Miloslavova bolo nafotené po 5 dňoch. Ja som sa rozprávala s matkou, ktorá mi presne povedala, že tam začala šialene plakať, keď ju začali fotiť, že to bola pre ňu neuveriteľná trauma, že ju nevedela upokojiť, že keď jej povedali, daj ich si dole nohavice, aby sme nafotili modriny, čo nevieme, akože aký úkon to teda ako konkrétne mal byť, preto som sa pýtala, že či mali byť nafotené hneď v nemocnici. Na to polícia teda neodpovedala, že či boli urobené všetky teda úkony. Tak tá malá chytila šok a ja si to viem predstaviť, že 5 dní potom, ešte pred ľuďmi, ktorí sú v tej miestnosti. Jedna vec, že som celá odpuchnutá, už nemám tie modriny. A druhá vec aj z tej detskej dušičky, aj to fotenie. Mne je nepríjemné, keď ma niekto fotí. Ja to nie som 11-ročné zbité dievča. Alebo ešte pod nafotím ti nohy, alebo ukáž mi, kde máš modriny. No, keby to u nás fungovalo tak, ako by to malo, bolo by to fajn, ale sami vieme, že to nie je vždy tak. Áno, nie je to vždy tak. Nemáme zabezpečené tieto miestnosti po celom Slovensku. Budujú sa postupne. Stretla som sa aj s prípadom, kedy prišli rodičia a išli dať trestné oznámenie, že moje dieťa je sexuálne zneužívané. Konkrétne napísali, že v pivnici našim susedom a bolo tam ešte jedno dievčatko. To dievčatko hovorilo, že áno, bola som tam ja, ešte tam bola taká a taká. Tí policajti ani nepredvolali to druhé dievčatko, čo bolo pre mňa absolútne akože šokujúce. Prokuratúra s tým súhlasila a rodičom bolo povedané, že a tak snáď ju nebudeme traumatizovať nejakú malú a nebudeme sa jej pýtať, že či bola zneužitá alebo nie. Ja tvrdím, že keby tak urobili, tak by zabranili sexuálnemu zneužívaniu, ktoré sa preukázalo, že teda akože tam bolo. A rodičia sa to dozvedeli z našich reportáží, kedy im nejak tak začalo docvakávať a spýtali sa tej svojej dcery, Zlatík, bola si ty v tej pivnici, čo sa dialo? Ona sa vtedy rozplakala a bolo povedané, že áno. Bolo to strašné. Ja som bola s tými všetkými deťmi, aj tí rodičia mi volali, že prečo sa to máme dozvedieť, teda akože z reportáži a polícii nie. A ešte stále možno niekde funguje také, že a nebudeme o tom hovoriť. A to možno aj náražam na to, že... Jednak to, ja by som vás tam ešte doplnila. A ja sa stretávam s tým, že... Policajti niekedy majú tendenciu, ten policajt, ktorý je na tom obvodnom oddelení, má práve službu, tak povie, že ale veci to vyriešte doma. Áno. To napríklad takéto ja mám skúsenosti s týranými ženami, áno, ktoré sa mi častokrát sa mi vysťažujú s tým, že lebo ja hovorím, veď podajte trestné oznámenie a za radom jedno, no, druhé, tretie a nech to rieši policia. A ona na mňa pozerá, že ale ja som nie raz podala trestné oznámenie, o ktorom nikto neurobil ani žiaden záznam a proste ten policajt ma poslal domov, že si to vyriešte doma, že viete si predstaviť, že čo všetko bude nasledovať, keď bude prebiehať trestné konanie. A dokonca naozaj, ako ja som vždy ten typ, ktorý si strašne zastáva policajtov,
pretože viem, aká je to náročná práca, aké obrovské nároky sa čím ďalej viac kladú na policajtov. Ale áno, sú prípady, minule mi jedna pani hovorila, že jej povedal ten policajt, osoba toho prvého kontaktu, keď prišla oznámiť skutok, že ale veď nie ste zakrvavená, tak čo? Venujem sa aj týraným ženám a viaceré z nich poznám aj tak po takej kamarátskej rovine, že po tých reportážoch sme sa teda ako skamarátili a viem, ako oni fungujú. Aj presne v týchto centrách mi rozprávali aj úplne šialené, akože pri tých výsluchoch sa ešte stále často objavuje veta, že a čím ste ho provokovali? Čo ste urobili, že vás bil? A mne všetky vlasy sa pohovorím, čo si urobila? A ona, že a jak sa ja mám cítiť? Alebo prišla jedna žena, ten muž je odsúdený na 20 rokov, je to jeden z najvyšších trestov, ktorý máme za týranie, on sa pokusil zavraždiť, my sme to mali aj u nás, sme ju mali v podcaste. A ona mi hovorí, že Kiko, že oni mi neverili. Ja som aj dávala tie trestné veľakrát a oni mi neverili, alebo sa ma pýtali presne, že čím som provokovala, alebo že povedali mi vetu, nevymýšľajte si, alebo že nechoďte do rozprávkova. A ona hovorí, ak sa ju pokusil zavraždiť, jak jej hlavu dal vyslovene na klátik, že ide oceknúť, ale bola to realita. Tá týraná žena sa môže ako keby zaseknúť a proste už nevypovedať a nevedie to potom k dosiahnutiu účelu toho trestného konania, čiže k odsúdeniu páchateľa. Pokiaľ sa budeme baviť ešte stále o týchto výsluchoch, tak veľmi dôležité sú tam aj znalecké posudky, psychologické znalecké posudky. Napríklad teraz, keď máme ten Miloslavov, tak vieme, že tam máme 10 podozrivých. Vieme, že tam bolo veľmi veľa násilia, že si to deti teda mali točiť na mobil, že tam malo prísť k útokom a viacero. Ja som práve včera bola na polícii, na krajskom riaditeľstve a dohodli sme sa, že im odovzdám samozrejme všetky materiály, ktoré my máme k dispozícii, čo sa týka videí, aby mohli byť tieto skutky objasnené, či už ten skutok, ktorý sa stal v Miloslavove, alebo iné útoky, ktoré nám teda ľudia, deti poslali, že k tomu malo prísť pravidelne. A tu bude dôležité asi zistiť, prečo tie deti tak konali, alebo urobiť ako keby aj profil tých detí, že čo k tomu viedlo. A tam už by malo byť privzatých veľmi veľa znalcov, ktorí sa budú mať k tomu vyjadrovať. Čiže tie deti, ktoré útočili, tak asi budú musieť ísť aj k týmto znalcom, s ktorými budú mať nejaké rozhovory. A bude dôležité, čo oni o nich napíšu a povedia. Tam sa potom samozrejme bude skúmať aj to, už z hľadiska, keď už veľmi možno predbieham, ale keby sme hovorili už o súdnom konaní, keby boli obžalovaní, tak aj z hľadiska výšky toho trestu, pretože na základe tých znaleckých posudkov, keď znalec povie, že je to osoba, ktorá má úplne narušený svoju mieru hodnotenia alebo zdravie a život iných osôb nič neznamená a nemajú na určitom hodnotovom rebríčku, tak od toho sa odvíja aj to, či tá osoba napríklad vôbec je možné ju prevychovať. Tuto v tomto prípade ale hovoríme o mladistvých, kde na základe aj týchto znaleckých posudkov sa bude rozhodovať o tom, či by nemali aj sa zúčastňovať nejakých pravidelne kontaktov so psychológmi potom následne, či by tam nemala byť ochranná výchova, aké majú domáce zázemie a tak ďalej. Ja som počula, že už v tomto prípade sa teda niektorí údajne majú snažiť vybavovať už aj nejaké posudky, že nemalo to moje dieťa všetko v poriadku a tým pádom by sa mohlo zbaviť nejakej trestnoprávnej zodpovednosti. Trestnoprávnej zodpovednosti sa môže zbaviť, keby bola konštatovaná nepríčetnosť. Uh-huh. Že v čase spáchania skutku tá osoba nevedela rozpoznať, čo koná a následky svojho správania sa a svojho konania. Áno, nepríčetnosť je možné konštatovať na základe znaleckých posudkov, ale nie je to tak jednoduché, pretože aj keď sa napríklad identifikuje určitá duševná porucha, nemusí to práve znamenať to, že tá osoba bola nepríčetná v čase spáchania skutku. Môže tam pomôcť taká vec, že keď sa napríklad povie, že tie deti boli pod vplyvom drog, alebo že boli, dajme tomu, závislé na drogách. My sme sa rozprávali, že napríklad v tom prípade z Miloslavova, bola som s viacerými deckami na rovinu, ktoré chodili do týchto gangov, niektoré boli pri útoku, niektoré neboli pri útoku. A tie decka hovorili, že Kikoš, chodili tam aj 10-ročné deti, aj 15, aj 16. A ten 16-ročný nosil vždycky M-ko, tak akože ex
extáza, nosil LSD a taká zábavka bola, že sme sa zhulili, opili, potom sa niekedy dalo LSD, teda nehovorím, že všetky deti, ktoré tam boli, ale akože viaceré teda fungovali aj na drogách. Videla som aj videá, kde tie deti boli zjavne opité, kde teda drogy boli a môže byť aj toto nejaká taká poľahčujúca pre nich, dajme tomu, alebo že moje dieťa je drogovo závislé, lebo bolo tam na drogách. My samozrejme vieme, že keď je tam alkohol a drogy, tak to môže znásobovať to správanie, čo mohlo teda aj tú agresivitu v tých útokoch ešte ako keby zvýšiť. Áno, samozrejme, to všetko znamená to, že sa tá osoba ináč správa, ale neznamená to a priori nepríčetnosť. Boli im zaistené mobily a teraz asi je dôležité to, že teraz si to prevezmu zase experti, nie? A počítačová kriminalita, ktorí dokážu posťahovať všetky tie dáta, že? A to budú tiež asi dôležité. A na základe toho zisťovať, čo sa vlastne stalo, aj čo tomu predchádzalo, aj sa na základe toho môže odhaliť možno aj rozsiahlejšia trestná činnosť. Čo sa dá stiahnuť z mobilu? Keď mi zoberú policajti mobil, čo mi tam všetko vedia stiahnuť? Všetky údaje, ktoré sú vôbec mobile, to znamená, že aj všetky možné správy v rámci sociálnych sietí. Čo hrozí týmto deťom? Vieme, že aktuálne tam je vedené trestné konanie za lúpež, okrem toho tam je výtržníctvo, je tam ublíženie na zdraví. Podľa našich informácií by sa to mohlo ešte buď pridať, alebo prekvalifikovať posledné dva na ohrozovanie mravnej výchovy. Veľmi ťažko je povedať, že čo im hrozí z hľadiska nejakej možno konkrétnej trestnej sadzby, pretože je veľmi dôležité aj potom, k akým zraneniam došlo u tej dievčiny, to ublíženie na zdraví, v akom rozsahu, aká bude lekárska správa. Ale na základe všetkého, o čom hovoríme a aké sú tam už teraz určité indície, tak tie trestné sadzby aj za lúpež sú relatívne vysoké trestné sadzby. Ale musíme si tiež povedať, že ide o mladistvých. Pri mladistvých sa znižujú trestné sadzby o polovicu a podľa môjho názoru sa bude pracovať s týmito mladistvými aj v zmysle určitej prevýchovy, ochrannej výchovy, ochranného liečenia. Je veľmi dôležité určite začať hovoriť o šikane, o tom, čo sa dialo, o tom v takom tom širšom kontexte, nielen čo robila polícia, ale aj čo robila sociálka, čo robila škola, čo robili rodičia, a jednoznačne povedať šikanie nie. A ľudská, ďakujem aj vám, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.